Mnohí z vás sa ma pýtate a máte veľa otázok súvisiacich s realitami. Tak som sa rozhodla, že pravidelne každý týždeň alebo každé dva týždne vám dám info, rady, tipy, aby ste si vedeli poradiť aj sami. Takže naposledy som dostala otázku, či je možné prepísať elektrickú energiu a vodu, keď si prevezmete nehnuteľnosť novú. Väčšina ľudí je toho názoru, že tie energie môžu prepísať, až keď reálne na katastri prejde ten samotný prepis. Avšak z mojej praxe niekoľkoročnej mám skúsenosť, že viete si to vybaviť aj skôr. To znamená, ako náhle preberiete kľúče od novej nehnuteľnosti, čiže od domu alebo od bytu, viete už v tom momente s odovzdávacím protokolom, kde sú zaznačené stavy, či energie alebo vody. A s týmto viete ísť aj na elektrikárov, aj na vodárov a už v tom momente započať proces prepisu. Takže vôbec nemusíte čakať na ten kataster. Prídete, prepíšete a fungujete.